bude rozohrávať Martin Adamec. S 23. Vysoký oblúčik. Lopta, ktorá mala nájsť Martinka, ale nájde iba rukavice Miloslava Bredu. Lopta zostala. Lopta síce trafila Ladislava Seča, ale tam to končí. Opäť ešte jeden nebezpečný center. A dohrávka do žrde od Gambajara Gambolda. Tak... Jeho center, nebezpečenstvo pretrvávajúce v pokutovom území Dubnice. Gambold, jeho strela, tu chytá Hodal, ktorému dnes chutí. Posiela loptu do pokutového územia. Komárno je blízko brány Hodala. Nebezpečná strela Šurnovského. Dobrý zákrok. Rozbieha sa mu Druga, ktorý má otvorenú diaľnicu. Spolu s ním je tá práve Miroslav Antal. Boris Druga si zasekáva jedného z Dubničanov. Drugová strela na vzdialenejšiu žrť. Pri lopte je Martinek. Jeho center. Nebezpečný! A pozrite sa na to, je tu prvý gól. A dávajú ho Dubnič. Gambold. Gambold si verí, ide medzi troch hráčov. Tu je Druga. Páli vysoko nad 31. minúta. Dobrá kombinácia, teraz sa tu otvoril priestor pre Pastoreka, ktorý vyrovnáva na 1-1. 32. minúta, tak predsa len sa... Nádherný. Toto nebolo postavenie mimo hry Druga, môže si to pripraviť na pravačku. Drugová strela v 35. minúte, ďalší. Pekná kombinácia na malom priestore Šurnovského, center, naskakuje tam Antal, výborný. Raz vidíme, či to príde z tejto štandardky. Hodal boxuje na istotu. Druga na vzdialenejšiu žrť. Pre domáci tým. Šmehilov nákop. Mierne sa pošmykol. Hodal mal problémy a takmer vlastný gól Dubnice. Ešte je tu príležitosť po odrazenej lopte pre Horodníka, ktorý môže zakombinovať s Gamboldom. Ten posiela loptu do pokutového územia. Výborný Hodal! Na dvakrát sa nepodarilo domácim pretlačiť. Otvorený priestor, ktorý sa naskytá hostujúcim futbalistom. Je to 3-2. Izák si pýta loptu a je to gól! Oblúčik na bližšiu žreť. Tam je Hodal spolu s Pagáčom. Nemet páli! A teraz sme zvedaví, či tam bola ruka alebo nie. A predsa len príležitosť pre Gábora Tota, žrť! Späť Gábor Tot. Jeho center. Kornel Šalata, oblúčik, gól! Neuveriteľné striedanie Mikuláša Radvániho. Kornel Šalata z prvého dotyku. Ale jednoducho domáci mali viacej príležitosti. A to, čo predviedol Kornel Šalata, mohlo byť rozhodujúce, ale pozrite sa, čo sa deje! 81. minúta! Ďalší nebezpečný center pred Štepanovským, hasí Hodal a oblúčik, ktorý končí. Hľadal Šalatu, ten ešte vybojoval loptu pre Gambolda, ktorý musí poslať prudký strieľaný center, gól! Christian Emanuel Baemi a je vyrovnané 3-3.